Zdravím vás, tu je Arnold Stallone. Chcem zachrániť svet pred inváziou eštébákov a prekliatého generála Lehotoviča. Lehotovič, kde je tá prekliatá anténa, tak hovor. Nepoviem. Ty musíš vedieť, kde je. Hovor. No teda nie. Hovor, lebo to do teba nasype. A bože si ako že nepoviem. Nepoviem. Hovor. Nie, nepoviem. Hovor. Nie. Hovor. Nepoviem. Prekliatý eštébák, hovor. Pozývam vás na divadelné predstavenie, ktoré sa uskutoční dňa 21. marca o 19:00 v Žiline pri stanici. 22. marca o 19:00 v Trenčíne v divadle Lúč.